náboženskí vodcovia neboli za svoje nacistické výzvy stíhaní ani po vojne. Ako sa to mohlo stať? Náš starý známy Walter Künneth sa v roku 1946 stal profesorom protestantskej teológie na univerzite v bavorskom Erlangene a bol mu pridelený čestný titul cirkevný radca. Dokonca dostal v 60. rokoch Bavorský rád za zásluhy a v roku 1981 Maximiliánov rád za vedu a umenie. Künneth, človek, ktorý stál pri vzniku apologetického centra, ktoré vytváralo zoznamy nepohodlných a malo na svedomí hromadné vraždy miliónov ľudí v koncentračných táboroch, sa stal uznávaným a naďalej beztrestne šíril svoje toxické myšlienky a ideály, ktoré bohužiaľ padli na úrodnú pôdu. Künneth pôsobil v Bavorsku ako profesor protestantskej teológie na univerzite v Norimberku v tých istých rokoch, keď tam Friedrich Wilhelm Haag študoval protestantskú teológiu. Tu Künneth odovzdal Haagovi vedomosti a metódy nacistických ideológov z apologetického centra. Stal sa pokračovateľom jeho nacistického odkazu. V roku 1964 protestantská cirkev v Nemecku oficiálne obnovila funkciu komisára pre sekty a otázky viery v rámci evanielickej luteránskej cirkvi v Bavorsku. A čo je zaujímavé, do tejto funkcie vymenovala práve Friedricha Wilhelma Haaga, ktorý sa vo svojich štúdiách o sektách v Bavorsku odvolával na prieskum siekt evanielickej luteránskej cirkvi v Bavorsku z roku 1930. Dôsledky nenechali na seba dlho čakať.